Aktuálne teraz spravujeme cez 50 bytov. Či si narazil na nejaké predsudky od tých ľudí, hej, že ti idú zveriť takú veľkú nehnuteľnosť? Že veľakrát som medzi stretnutiami utekal upratovať, čiže som sa vyzliekol z obleku, vlastne teda v trenkách. Najväčšiu prírodnú hodnotu ja vnímam v tých. Párkrát mali sme vlastne aj nejaké hľadané osoby, ktoré sme vydávali. Mal si nejakú škodu, takú kurióznu, na čo možno ani ten depozit nepostačoval? Ahojte, takže priniesli sme nepravidelnú podcastovú sériu Rentalk, kde máme prvého nášho hostia Gaba Juriš. Vlastne my sme firma, ktorá sa venuje správe nehnuteľností a na základe týchto skúseností sme potom založili Software Rentals, kde potom budeme spovedať nejakých prenajímateľov o tom, že ako vedú svoje procesy a ako vám vedia možno pomôcť odovzdať nejakú hodnotu a čím všetkým si prešli. Takže určite sa máte na čo tešiť a zostaňte s nami až do konca. Vítame. OK, Gabo, takže pre tých, čo ťa nepoznajú, tak skús možno povedať o sebe nejakých pár vied, čo si, kto si, ako si sa dostal k tomu, čo aktuálne robíš, možno nejakú tvoju evolúciu, že ak si prešiel z toho, čo si robil predtým a vlastne čo robíš teraz. V prvom rade by som chcel poďakovať teda za pozvanie, že veľmi si to vážim, že teda som jedným z vašich teda prvých hostí, ktorého si teda oslovili. Som jeden zo spolumajiteľov spoločnosti LAM Apartments. A vlastne aktuálne teraz spravujeme cez 50 bytov. Primárne sa sústredíme na nehnuteľnosti v Bratislave, ale rovnako teda ponúkame aj možnosť nejakého keby správy na diaľku, že spravujeme ľuďom nehnuteľnosti v iných ako keby častiach Slovenska zatiaľ, ale tým, že tam riešime ako keby len tú správu. A možno teda k tomu nejakému začiatku, tak by som to načrtol, že my sme sa pomerne takou náhodou dostali k tomu prenajímaniu, že prvé sme prenajímali svoju vlastnú nehnuteľnosť, že sme mali 2 byty ako keby vedľa seba, v jednom sme bývali, ďalší sme prenajímali a sme si vlastne vyskúšali tento biznis model, že funguje, lebo ja som predtým pracoval 9 rokov vo financiách, kde som sa dostal na pozíciu vlastne riaditeľa. Ale potom, myslím, že 3 roky dozadu to je, kde som už teda ukončil to pôsobenie vo financiách, už sa naplno venujem iba tejto správe nehnuteľnosti. Takže akože kariérne hovorí, že to je krok ďalej, posun, to znamená, že to hodnotíš to správne, že si sa rozhodol odísť z financií a presunúť sa do nehnuteľnosti. Určite hodnotím to veľmi pozitívne, aj keď to bolo, že by som povedal, jedno z najťažších rozhodnutí v mojom živote. Ono určite každý to pozná, že keď mal ako keby nejakú priateľku a bol s ňou dlho a že je veľmi ťažké napríklad, že aj keď cíti, že možno niektoré veci tam nefungujú, že ako keby to ukončiť a presne to som cítil aj v tých financiách, že ja som tam bol spokojný, aj som dobre zarábal, ale skôr som to vnímal, že som už sa dostal na nejakú pozíciu a tá ďalšia mi prišla, že bola strašne ďaleko a už v tom momente ten príjem bol rovnaký z nehnuteľnosti ako aj z tých financií a videl som ako keby, že dokážem viacej rásť v tomto segmente tej správy nehnuteľnosti a väčšiu kreativitu hlavne, že je to niečo, kde človek viacej tvorí ako pri tých financiách, čo je akože tiež krásne remeslo, ale každý sme stvorený pre niečo iné. A jak si to zvládol vlastne, keď si mal teda naraz aj takéto povolanie, aj takéto musel si mať celkom dobrý asi task management, koľko si mal vlastne tých bytov počas toho, jak si robil tie financie, ako si to zvládol, že si to vedel možno delegovať na niekoho, ale robil si všetko sám, alebo ako to bolo? Zo začiatku to bolo tak, že veľakrát som medzi stretnutiami utekal upratovať, čiže som sa vyzliekol z obleku, vlastne iba teda v trenkách a poupratoval som byt. A keď ich ešte bolo vlastne tak možno 1-2 a potom som sa vrátil ďalej teda ku práci. Ale postupom času, ako my sme pridávali nehnuteľnosť, tak som zistil, že to upratovanie robiť sám alebo všetky veci sa nedá, že proste je to o tom tíme tých ľudí a teda postupne sme pridávali zamestnancov. A kedy si tak vlastne začal pociťovať, že už to úplne nie je jednoduché pre jedného človeka, že dokedy z takého portfólia si to zvládal možno sám? Ja už si myslím, že už o tej jednej nehnuteľnosti, že to je náročné, lebo človek vtedy zistí, že on nemôže ísť nikam na víkend, že môže ísť nikam na dovolenku, lebo je na to vlastne sám a všetko robí sám. Čiže podľa mňa keď človek si spravuje 2, 3, 4, 5 nehnuteľností sám, tak podľa mňa to ani nedáva úplne význam, lebo si musí prepočítať, že koľko je schopný zarobiť teda nejakou svojou prácou a keď napríklad tomuto obetuje reálne už pri 3, 4 nehnuteľnosti celý život.
že fakt sa nedá ísť nikam, hlavne keď má rodinu, tak je to akože náročné. Ale predtým, akože to bola tvoja prvá skúsenosť úplne s tým krátkodobým s nejakým, nemal si predtým background nehnuteľnosti vôbec žiadne, takže si išiel úplne do neznáma, ako keby keď si začal Airbnb úplne na novo študovať všetko. To bol čistý, že pokus omyl, lebo toto bol akože veľký rozdiel v tých financiách, že tam bolo ako keby ľudia, ktorí vám dokážu pomôcť a bol som v takom prostredí, kde ako keby super ľudí naučia aj nejaké základy k tomu podnikaniu, ale zrazu som teda sa venoval tým nehnuteľnostiam, je ťažké sa s niekým poradiť, takže bolo to presne, že pokus omyl a ja som napríklad rád, že my medzi sebou komunikujeme, že si radíme, že síce sme ako keby konkurencia, ale aj tak si vieme proste poradiť a pomôcť a to sa mi páči, lebo tiež je to niekedy náročné a že tiež prechádzate si rovnakými vecami, napríklad ako aj my a že keď si vieme poradiť, tak ja som napríklad rád. Takže bolo to ťažké, no, že pokus omyl. A vlastne, jak vyzeral ten biznis pred tými 2-3 rokmi možno a v porovnaní s dneškom, že čo sa zmenilo, alebo ako to vlastne vnímaš ten akože tranzit, že v čom je to také, že je zmenené? A hlavne ten fokus, lebo podľa mňa, keď človek má jednu prioritu, má prioritu, ak má dve priority, tak vlastne nemá žiadnu prioritu, lebo proste nedá sa ako keby ten fokus rozložiť na viacero vecí. Takže ten prechod bola asi najväčšia zmena, že vtedy sme najviac profesionalizovali tú firmu aj tú správu a doteraz stále cítim, že vylepšujeme veci, lebo podľa mňa ten progres je v nás ľuďoch zakorenený, že aby sme stále ako keby niečo vylepšovali. Takže ja si myslím, že to, ako bola naša firma, že 2-3 roky dozadu je úplne iná firma, ako bola napríklad teraz v rámci tej profesionalizácie a tých procesov, ktoré sú. Vy ste vlastne začínali dvaja, ty a manželka. No a potom ste priberali tých zamestnancov. A pri koľkých bytoch ste už mali napríklad prvého zamestnanca, alebo ste potrebovali už, hej, že? Tak na začiatku to bolo hlavne o tom upratovaní, že na to sme potrebovali, to bol taký, aj dlhodobo to bol taký task, že na čo sme hľadali človeka a že hlavne upratovanie, ale teraz už je ten tím širší, že keď už napríklad tie byty neboli blízko seba a trebalo to zásobovať, čiže ďalšia pozícia bol nejaký vodič, aktuálne teda máme už údržbára plus manažérku na koordinátorku upratovačov, takže ten tím je aj tak hlavne postavený z tých upratovačov. Ty máš teda vlastne koľko rokov pre poslucháčov aktuálne? 29, alebo má 30 rokov tento rok. Otázka je, že či si mal niekedy, akože, či si narazil na nejaké predsudky od tých ľudí, hej, že ti idú zveriť takú veľkú nehnuteľnosť, akože respektíve, čo sa týka ceny, hej, že možno veľa akože ľudí na Slovensku majú možno jednu nehnuteľnosť investičnú a chcú zveriť niekomu ten svoj majetok, takže či si narazil na nejaký akože predsudok z ich strany, že či to bolo niekedy komplikovanejšie? Nie, nemal som to, lebo tým, že nechal bradu, tak vyzerám trošku staršie, ale nemal som nikdy takú skúsenosť, lebo že keď som tie financie robil pomerne od mladá, však to bolo nejakých 19 rokov, keď som začínal, tak podľa mňa tým, že vystupovaním a to nejakou profesionalitou tí ľudia, a hlavne tým, že máme veľa odporúčaní na tú správu, že my nemáme teraz klientov, že na to správanie tých nehnuteľností, ktoré by sa nám ozvali cez nejaký inzerát, je to všetko odporúčania, takže oni už majú nejaké také informácie v pozadí, takže nemal som s tým nikdy problém, že nejak by sa pýtali na vek. Toto ústne podanie ťa docielilo až k 50 bytom. V podstate od svojich prvých nejakých 1-2 bytov, tak si postupne išiel iba cez odporúčanie, bez žiadnej Facebook ads, bez žiadneho Instagramu, bez žiadnych reelsov, takže všetko dobrou službou, v podstate si sa dopracoval až k 50 nehnuteľnostiam. A ono, veľa našich klientov sú aj moji bývalí kolegovia, lebo ono to aj začalo, že to nebola prioritná myšlienka, že teda ideme my spravovať cudzím ľuďom byty. Tá prioritná myšlienka bola, že aspoň si zredukujeme náklady na tých zamestnancov. No my už sme vlastne vtedy mali 4 vlastné byty, ktoré sme spravovali, čo nám matematicky dávalo ako keby najväčší zmysel, lebo tam aj tá marža vychádzala a sme pridávali len byty tých kolegov, že ktorí chceli nejak investovať, chceli mať, aby niekto sa im postaral tú nehnuteľnosť, lebo napríklad nie sú z Bratislavy, takže tam bol začiatok tých klientov a potom prišlo kopu odporúčaní. Lebo ja si myslím, že keď je tá služba ako keby kvalitná, tak sa samozrejme aj odporúča, ale jasne tiež zvažujeme, že treba pridať aj tú reklamu a profesionalizovať sa aj v tomto, že ten prvý kontakt toho človeka. Napríklad taká otázka, dá sa riadiť 4 byty aj bez nejak softveru, že si začal úplne bez nejakého softveru channel manažera alebo bez nejakého pomocníka? Dá sa to, že iba si prepojím Booking, Airbnb a je to v pohode a fungujem na WhatsAppe alebo takto? Určite sa to dá. Záleží presne o tom, že koľko času človek chce tomu venovať a ja napríklad si už neviem predstaviť ani jednu nehnuteľnosť správu bez nejakého softveru, lebo ten software je na to, aby nám pomáhal
a oveľa menej ľudí napríklad potrebujeme zamestnať, keďže veľa vecí je automatizovaných, takže vôbec nemusím riešiť overbookingy napríklad, lebo ten software vás na to upozorní, že keď napríklad nejaký overbooking alebo aj celá tá cesta toho ubytovania a už aj ten zážitok pre toho klienta je oveľa iný, že keď napríklad má nejaké vizuálne podanie tých inštrukcií a vidí, že to je celé profesionálne, ako keď mu to chodí v nejakých SMS-kách alebo na WhatsApp alebo nejak napríklad inak. Čiže ja už si neviem predstaviť fungovať. Takže od začiatku si hľadal nejaký systém, akože automatizáciu, aby ti to aplikovalo tie veci, ktoré robíš každý deň, aby si to tým nemusel tým zaoberať a myslieť na to. Áno. Lebo ja mám rád technológie, čiže mám rád všetko, že čo uľahčí prácu a som taký, že nadšenec inovácií, takže keď je niečo nové, tak ja som vždy pre. Stala sa ti akože nejaká chyba v logistike, že napríklad ten double booking alebo potom niečo iné, ktoré ťa stalo tých veľa peňazí a nervov a tak ďalej, čo si musel riešiť, že mal si aj nejaké negatívne skúsenosti s tými softverami? Samozrejme, akože chyba vždy môže nastať, tam ide len o to, že ako často nastáva. Pokiaľ je to, že párkrát začať, že napríklad nejaký software zlyha, bo vždy sa môže stať, tak ja to nevnímam ako problém, skôr som to vnímal, že presne keď sme nemali ten software a nemali sme ani tú info o tom overbookingu a zistili sme to až keď nám niekto volal, tak to bolo ako keby problém, ale nejakú že stratu peňazí nevnímam, že by sme mali nejakú veľkú, že pri nejakých overbookingoch alebo nejakých problémov so softverou. Teraz už keby sa mal vrátiť naspäť k Excel tabulkám, už to je nemožné pri tých 50 bytoch. Nedá sa to stíhať určite. Proste ten systém musí byť, lebo kde nie je systém, tam je chaos a kde je chaos, tak tam vznikajú problémy. A tým pádom, že máš ako efektívne nastavené procesy, tak sa ti darí, čo si aj vravel, že máš jeden byt mimo Bratislavy, ktorý riešiš klientom úplne na diaľku. To znamená, že si tak nastavil tie procesy efektívne, že reálne možno tam ani nemusíš byť, ale vieš to klientom pomôcť spravovať, že aj na diaľku. Áno, to sme sa vlastne bavili ešte pred začiatkom tohto podcastu, že máme presne ako keby správu na diaľku, že neriešime upratovanie, údržbu a že riešime iba to ubytovanie hostí. A funguje to fakt, že super tým, že tie procesy sú nastavené tak správne. Akože stále hľadáme, že keď je nejaký feedback od klientov, že ako to vylepšiť, alebo však aj vy stále vylepšujete veci, že pre tú klientskú spokojnosť, tak sa snažíme ako keby to stále vylepšovať. A ktoré sú vlastne také tie akože veci, ktoré tak najčastejšie využívaš, ktoré ti ušetrili podľa teba najviac času? Automatické správy určite, nastavovanie cien, cenotvorba. A najväčšiu pridanú hodnotu ja vnímam v tých online check-inoch a výberu depozitov, lebo to je ako keby najväčší game changer toho, že čo si veľa ľudí neuvedomujú, že my pri 50 bytoch máme menej problémov s hostiami, ako sme mali možno predtým pri 10, lebo ako keby tí ľudia, keď už dajú ten doklad totožnosti, aj keď napríklad dajú tam nejakú biometriu a plus uhradia depozit, tak je veľmi malá pravdepodobnosť toho, že by robil nejaký problém v tých bytoch. Stretávame tiež s klientmi niektorí, ktorí používajú software a oni povedali, že nechcú depozity, aby neodradili tých klientov. Máš pocit, že ten depozit odrádza klientov voči tomu, aby si rezervovali? Nie, nemyslím si vôbec. V prvom rade veľa ľudí nečíta, že si tie veci, čo akože mňa to mrzí, lebo potom veľakrát, ale príde k tomu momentu, že nám vyčítajú, že oni sa to nedočítali k tej informácii, aj keď to transparentne máme všade zverejnené, aj pod cenou to ukazuje ten depozit. Ale nevnímam to, tiež som sa toho bál na začiatku, ale práve že vôbec. Podľa mňa už tí ľudia sú zvyknutí hlavne aj zo zahraničia, alebo veci predstav, že prenajímate si auto za 30 000 eur alebo za 10 000 eur a platíte depozit 500, kdežto nehnuteľnosť má hodnotu 300-400, síce nedá sa s ňou hýbať, ale tiež sa tam dajú spraviť nejaké poškodenia. Tým je možno aj ďalšia otázka na teba spojená, že mal si nejakú škodu, takú kurióznu, na čo možno ani ten depozit nepostačoval? Ono ťažké si je spomenúť, lebo väčšinou máme, že drobné veci, lebo veľa škôd vzniká s tým, že ak nie je tá údržba dobre spravená. Lebo veľa vecí sa dá predchádzať, napríklad už niečo je napríklad rozheglaná stolička, nebola dobre dotiahnutá, ona sa môže zlomiť. Čiže tým, že veľa vecí sa predchádza, tak máme fakt, že málo vecí rozbitých a väčšinou tí ľudia, že ak nepostačuje depozit, tak my teda im vysvetlíme, že je to nutné uhradiť, ak nechcú, tak potom to vymáhame od nich. Jasne. Ale zatiaľ sme nemali žiadne vymáhanie, že väčšinou sa s nimi dalo dohodnúť. Takže za ten čas 50 bytov, desiatky alebo stovky ľudí mesačne a všetko OK. Akože stalo sa, že nejaký kávovar zmizol sem tam, ale to sú také, že drobné veci, že nepovažujem to, že by to bolo niečo veľké, nejaká škoda. Ale ja nehovorím, že sa to nedieje, lebo tie veci sa dejú, ale dejú sa presne, keď
čo človek nemá ošetrené. Napríklad ja som videl veľký rozdiel v tom, že odkedy sú tie check-iny. Napríklad, že máme od vás ten software, tak tam som videl najväčšiu zmenu. Lebo však aj v správach aj býva, že niekomu vykradli celý byt, radiátory mu zobrali veci, ale potom aj v skupine vlastne ten človek píše, že on má iba nejaké telefónne číslo, keďže nemal toho človeka overeného. Tak častokrát ľudia si myslia, že tých klientov otravujú, že pýtajú od nich tie akože doklady a informácie, ale v podstate je to chránime tým prenajímateľov, majiteľov tých bytov, pretože presne ak si povedal, že vstupujú do drahých nehnuteľností a tiež akože na návštevu nepríde niekto, koho nepoznáš. Tá bezpečnosť má podľa mňa úplne na prvom rade a to je cez tie online check-iny, depozity. Odporúčaš každému si to zapnúť alebo mať možnosť to robiť. Hej, podľa mňa najväčší problém je to, že ani ľudia, čo jazdili na koči, tak nevedeli, že chcú auto. A to je ten problém, že veľa napríklad tých prenajímateľov, oni nevedia, že to chcú, lebo to nevyskúšali. A to je ten problém. No čo ja vlastne vnímam častokrát, akože pri prenajímateľoch je tak, že si presne spravujú tu 1-2 nehnuteľnosti a tým, že tá štatistická odchýlka je malá, že oni začnú ten problém riešiť, až keď im nastane ten problém, hej, že vlastne dojde už ku tej škode a potom už zrazu rýchlo začnú hľadať to riešenie, čo sa aj nám často stáva, že keď máme nejakých takých klientov, tak akože mám ten pocit, že už presne, že mali tú negatívnu skúsenosť a presne vtedy hľadajú to riešenie. No. Je lepšie predvídať asi oproti tomu, jak čakať na to, až kým sa niečo stane. A mal si vlastne, vieš, ľudia, keď teraz akože tak nejaký bežný poslucháč bude počúvať a že vidí 50 bytov a si predstavia nejaké milióny na účte a podobne, tak akože možno skús povedať aj nejaké úskalia toho biznisu, že čo je fakt akože pri tom náročné, alebo že čo vnímaš ako taký challenge pri tých nehnuteľnostiach, lebo tie nehnuteľnosti sú, no, určite aj s nejakými starostiami prichádzajú, tak akože kľudne možno opíš celkovo ten biznis, aby mali ľudia reálnu predstavu. No, v rámci nejakých tých príjmov, no akože áno, človek dokáže tam mať slušné obraty, ale záleží od tej maržovosti. A tá maržovosť nie je nejaká extra vysoká, hlavne tie posledné roky tým, že je väčšia konkurencia, tak aj tie obraty napríklad mierne klesajú na jednotlivý byt. Pre nás jedine je to dobré, že sme ako keby rástli na počte bytov, čiže dokázali sme dozamestnať vlastne ďalších ľudí, ale tak milióny máme, ale zatiaľ iba v hypotékach, takže verím, že sa to raz obratí. OK, a čo vidíš vlastne, presne si spomenul nejakú konkurenciu a čo vidíš ten akože tvoj taký ten pilier, na čom, prečo si respektíve prečo si ten zákazník vyberá teba oproti konkurencii, hej, že čím sa vyznačuje tá vaša kvalita, čím sa vy odlišujete od tej konkurencie, že čo je ten vlastne taký vstyčný podváš? Tak podľa mňa veľakrát už je tá značka, že tí ľudia sa k nám častokrát vrácajú a podľa mňa základ je úplne tie fotografie, aké sú na začiatku, aj tie prepracované profily, potom samozrejme, čo je cez vás software, je aj prepojenie tých cenotvorieb, lebo proste, ak je nastavená dobre cenotvorba, tá nehnuteľnosť sa lepšie zobrazuje. Takže tam je akože veľa vecí, ktorých je s tým ako keby spojených. Mal si aj pocit niekedy za ten čas, takže trošku z pozitívneho na negatívne, ale že končí, že ľutuješ, že si do toho biznisu išiel? Ako najhorší bod tej správy nehnuteľnosti bol vtedy, keď sa zmenil zákon o tých 700 eur. Teraz je trestný čin až nad 700 eur a presne tí páchatelia si vytipovali takto nehnuteľnosti, ktoré ako keby chceli vykradnúť, ale keďže napríklad oni vedeli, že ku nám sa nedostanú, takže my sme nemali, že priamo krádež z bytu, ale skôr sa zameriavali na keyboxy a na tie smart locky, z ktorých brali čipy a potom sa snažili vykrásť spoločné priestory. A nebolo to veľmi príjemné, že chodiť na kriminálku stále výpovedať, keď s vašim čipom niekto niečo vykradne, ale vtedy presne prišla aj tá myšlienka toho, že ako hovorím, že aj tí ľudia nevedia, že možno potrebujú software mať nejaký na to, lebo ja tiež som nevedel, že vlastne potrebujem mať nejaký spôsob otvárania dverí bez toho, aby som mal čip. Viete, lebo fungoval mi keybox. Takže toto bol najhorší asi bod. A vtedy som mal fakt, že aj som schudol, veľmi zle mi bývalo, lebo stále som mal strach, že kedy niekto rozbije náš keybox, že zase susedia mi budú volať alebo niečo. Takže to bolo veľmi akože nepríjemné obdobie. A si spomenul vlastne ten bezkľúčový prístup a vieš to troška možno opísať, že ako to funguje, že neviem, či si to ľudia vedia predstaviť, lebo väčšinou sú tie lockboxy, hej, že vždycky, keď ideš aj do nejakých metropol alebo do Prahy, tak vidíš všade tie boxy na tých stenách, ktoré sú obyčajné plastové a tie, asi si spomínal, že sa často vykradali, tak akože ako si to riešil a že čo je vlastne ten proces a zmena toho procesu. Že takisto ako aj vy to používate, lebo keďže sme nejak tak aj spoločne dospeli k tomu riešeniu otvárania vlastne tých spodných dverí, tak to je za mňa najväčšia pridaná hodnota aj pre toho hostia, že otvorí si vlastne tie spodné dvere pomocou svojho telefónu, či už je to pomocou nejakého telefonátu alebo pomocou nejakého tlačidla v aplikácii a dokážeme tam presne minimalizovať
ten problém toho vykradnutia. Lebo nikto nechce mať suseda, ktorý robí problémy a my nechceme byť tým susedom, ktorý je na ňo poukazované, že kvôli vám sa niečo stalo. Takže Tým pádom sa klient dostane do budovy a potom do apartmánu už máš nejaké smart locky, hej? Buď tie cylindrické vložky alebo nejaké otočné systémy vnútri dverí, hej? OK. A tie v podstate tie kódy sa generujú pre každého hostia, je úplne nový kód a ten kód končí po ukončení rezervácie, že? A tým pádom neriešiš to žiaden plastový box ani v interiéri alebo takto. nie. A mal si aj také, že zásahy, že musel stane s policiou a takže predtým, alebo ako to vyzeralo, že boli nejaké také, že negatívne skúsenosti, kde si musel zapojiť aj silové zložky Slovenskej republiky? Bolo. Párkrát mali sme vlastne aj nejaké hľadané osoby, ktoré sme vydávali, ale nebol tam nejaký konflikt s nimi, ale vďaka presne, že tomu softveru, tomu overeniu tej totožnosti sme zistili, že sa jednalo o hľadanú osobu. Bohužiaľ sme to pozreli až v bode, keď už ten človek bol ubytovaný, takže sme mu museli nájsť nové ubytovanie na policajnej stanici, kde si ho zobrali. Ale samozrejme mali sme tie incidenty, ale bolo ich radikálne že viacej predtým, ako napríklad, lebo my sme používali systém toho, že človek iba nahral doklad totožnosti, iba že ten doklad nemusel byť priradený k nemu. A napríklad vďaka tej biometrie my vieme, že to je ten človek, ktorý sa ubytoval, že to není kradnutý občiansky, alebo že nejaká iná osoba vyplnila check-in, takže odvtedy máme že minimum nejakých týchto incidentov. Ale v každom byte máme detektory hlasitosti, takže predchádzame nejakým party, kontrolujeme vlastne kamery na vstupe, že aký počet osôb vstupuje, takže snažíme sa, že predchádzať veciam, aby nastali, takže a keď už nastanú, tak jasné, musíme ísť s políciou. No. Myslíš si, alebo máš nejaký cieľ, že koľko si schopný maximálne zvládnuť tých bytov? Máš nejakú takú akože svoju ašpiráciu, že OK, 100 bytov alebo 70? Alebo kde si myslíš, že keď to tak vieš efektívne automatizovať so softverom a s ľuďmi, keď to vieš zadeľovať, že kde si myslíš, že je tvoj strop? Ťažko povedať, lebo ja viem, že vždy by mali byť nastavené nejaké ciele, aby človek ako keby k tomu smeroval, ale nemáme nastavený, že presný počet bytov. Skôr chceme mať nastavený ten systém, aby to fungovalo viacej samostatne. Čiže my hlavne tie byty pridávame na to, aby sme dokázali dozamestnať ďalších ľudí. Čiže ten cieľ je mať to, že aby ja sa nemusel toľko venovať tej firme alebo aj moja partnerka na to, aby to vlastne fungovalo. Takže nemáme presný cieľ a počet. Ale ja si myslím, že tam už potom nie je nejaké obmedzujúce číslo, lebo si pamätám, keď som bol na takom workshope Petra Krištofoviča, tak on tam hovoril, že líder vie byť niekde, ale systém vie byť všade a pokiaľ človek má dobrý systém, tak dokáže vlastne rásť hoci kde, lebo nemusí sa spoliehať na jednotlivca, že to není one man show. Ale zatiaľ ešte to máme trošku, takže... A ako vyzerá vlastne tvoj deň? Teda vlastne si spomínal, že riešiš nejakú operatívu, tak čomu sa ty konkrétne teraz venuješ? Ako prioritná moja práca je to, že ten kontakt vlastne s tými klientami, akože majiteľmi. Potom skôr by som povedal ten manažment presne toho fungovania, že veľa fungujeme na nejakých zdieľaných to-do-istoch. Takže aby sme vedeli, aby všetky úlohy boli splnené a plus aktuálne ešte stále zdvíham telefón hosťom. Ale nemáme tých telefonátov tak veľa, keďže máme napojené automatické hovory, takže tých hovorov je fakt, že pár, takže dá sa to zvládať. Lebo predtým to bolo, že náročnejšie, lebo ľudia volajú za všetko a teraz keď ich dokážeme nasmerovať už v nejakom automatickom hovore až potom ich prepojiť, tak je to ako keby veľká úspora času. OK, a máš aj nejaký taký, že špeciálny radar možno, že tým, že si v kontakte niekedy s tými hostiami na tých problémových hostí, že už si tými rokmi vieš vytipovať, že kto asi bude problémové, kto nie, alebo... No keď sú takí ľudia, že ktorí, keby boli, že krát 2 zrýchlení. Keď vám pošlo niekto hlasovku, vy si ju dáte krát 2, tak takí zrýchlení ľudia, tak väčšinou s nimi je problém. Takých, že strašne veľa otázok, že väčšinou to bývajú problémoví ľudia. Lebo oni sa snažia, ako keby nepríde, že niečo zakryť. A preto sa pýtajú veci, ktoré napríklad že nie sú že vôbec dôležité. Takže žiadne hotovostné platby, príďte, prosím, stretneme sa dole, doplatím jednu noc navyše, žiadne také úplne. Nemáme kasu, aby sme mohli príjmať hotovostné, takže im to... Takže takých ľudí úplne stopuje rovno, aby predchádzali Jasne, stopujeme. Lebo to je tá vec, že pokiaľ zase niekto chce ísť mimo systému, akože ja rozumiem, že niekedy tí ľudí to môže nahnevať, že áno, že ale prečo neviete spraviť niečo inak, lebo to je ďalší administratívny krok, ktorý niekoho zaťaží, čo napríklad nás stojí peniaze, lebo už len niekto napríklad zabudne si nahlásiť správny počet hostí a my tam to predložíme pripravené pre daný počet hostí a jemu to nápadne večer o 10:00 a vy teraz musíte zavolať niekoho, kto je doma už, lebo je mimo svojej práce, musí tam vlastne prísť a niekto mu treba zaplatiť, takže to veľa ľudí si predstavuje oveľa jednoduchšie, ten proces, ako je v skutočnosti.
A stalo sa ti niekedy, že vlastne aj tá opačná skúsenosť, že mal si nejakých úplne že top hostí, že ten byt vyzeral pomaly ešte lepšie, ako keď bol uprataný a že fakt ho nechali úplne že v špičkovom stave a že si povedal, že wow, že toto je ten host, ktorého chceš primať dookola. Akože ja si myslím, že väčšina, 99% hostí je úplne že super. Aj keď nechajú špinavý byt, tak to je tá naša služba, že to máme upratať, že nám to nevadí. Ale samozrejme boli aj takí, že ktorí krásne vyupratovali. Ale väčšinou hostí sú úplne že slušní, normálni ľudia, potom sa nájde 1%, ktorí sú veľmi nepríjemní, ktorí samozrejme potom veľmi radi zanechajú jednohviezdičkové hodnotenia, no ale bohužiaľ nedá sa vyhovieť každému a rovnako my nechceme vyhovieť každému, že keď je niekto nepríjemný, tak nemôže očakávať, že tá služba bude pre neho nejaká nadštandardná, no samozrejme. A teda veľa ľudí akože je podľa mňa takých, čo prenajíma, že tú jednu nehnuteľnosť a majú to ako nejaké side business popri niečom, popri práci a tak ďalej a že tým, že máš aj tie vlastné nehnuteľnosti, veľa ľudí si to kúpia ako investíciu. Koľko si tak akože môžu možno v Bratislave zarobiť popri práci, keď sa tomu venujú, že takisto ako tí odbehnú a že popratajú si to všetko sami a že venujú sa tomu, že veľa ľudí by možno zaujímalo to číslo, že ako si vedia možno privyrobiť tou vlastnou činnosťou. Či sa mu to oplatí možno oproti dlhodobému nájmu, že dám tam trochu viac času, systém mi to pomôže aj zautomatizovať, ale môžem zarobiť viac cez ten krátkodobý nájom, keď si to sám napríklad spravujem 1 alebo 2 byty. Je to približne podľa mňa 2-3 násobok bežného nájmu, len každá nehnuteľnosť je iná, že niektoré napríklad sa viac oplatia aj na dlhodobý nájom a plus tam ako keby je tá otázka, že čo dokážeme napríklad my spraviť ako správcovia, keď poznáme napríklad ten trh, vieme si nastaviť tú cenotvorbu cez nejaké presne automatizované nastavenia cien, lebo veľakrát napríklad keď má niekto menej nehnuteľnosti, tak on buď dá veľmi nízku cenu, čo mu akože i tá obsadenosť je v poriadku, len tá suma, za ktorú prenajíma, nie je v poriadku, alebo zase nastavia vysoké ceny na dočakávanie a majú tú vybukovanosť tak nízku, že za tú prácu niekedy dáva väčší zmysel dlhodobý nájom. Takže ono záleží, a ako ten človek to dokáže uchopiť, že je to od jednotlivca. A to je v každom segmente, že tiež x ľudí si otvorí autoservis, ale nie každému napríklad funguje. Myslíš si, že každý byt akože môže ísť na Airbnb, alebo musí mať nejaké také špecifika? Myslím, že nemôže ísť každý byt. Veľa ľudí si predstavuje, že by tam dalo úplne že všetko, ale podľa mňa mal by to byť hotelový štandard bytov, že aby to nebolo trápenie, lebo ono to potom, aký byt je, aká kvalita, takého klienta priláka. Čiže keď tie byty by boli, ja neviem, že nízko kvalitné, tak by aj tá cena odzrkadlovala sa tomu a presne aj človek, ktorý by pracoval s nižším budžetom a je väčšia pravdepodobnosť, že presne by tu mohli byť nejakí hostia, ktorí sú takí pofidernejší, tak... Takže radšej trochu investovať do toho, možno do zariadenia, dekorácií, vylepšiť, možno premaľovať, keď som tam mal 10-15 rokov nejakých stálych nájomcov, dať tam nejaké fresh veci a to môže zlepšiť. A tie lokality sú, že v Bratislave, ktoré za teba top? Akože iba Staré mesto, alebo máš aj niekde inde? Máme Staré mesto, máme veľa bytov v Ružinove, ale my sa skôr sústredíme na byty v novostavbách, lebo tam nebýva problém vlastne s parkingom, čiže my nemáme, že priamo centrum, že kde by sa nedalo ísť autom, takže viac sa sústredíme na tie okrajovejšie časti, plus začiatok Starého mesta. Ale určite to funguje úplne, že v Starom meste len veľa tých hlavne slovenských klientov ide autom, čiže oni očakávajú to parkovanie. A náš fokus je hlavne na rodiny s deťmi alebo nejaké väčšie skupiny, ktoré idú presne autom. A čo si myslíš, že je akože tá hlavná diferenciácia, prečo si ľudia nevyberú hotel, ale práve to Airbnbčko alebo ten apartmán, že čo vidíš ako takú tú vec, prečo to uprednostňuje a prečo vlastne ten biznis dáva zmysel? Tá cena si myslím, že hlavne pre väčšie skupiny, na ktoré sa my fokusujeme, lebo napríklad dvaja si dokážu zaplatiť hotel, možno za podobnú cenu ako apartmán, a napríklad 3-4, tak už nevedia nájsť za takú cenu, že by to bol násobne vyššia, čiže tam podľa mňa je presne tá klientela, na ktorú sa my zameriavame. Takže hovoríš, že vlastne tým pádom tie väčšie nehnuteľnosti majú väčší zmysel akože na ten booking Airbnb, alebo skôr tie akože menšie? Tam je najmenšia konkurencia, lebo najväčšia konkurencia je 1,5 izbové, 2-izbové byty, ktoré samozrejme fungujú, ale je tam
proste tá konkurencia, ktorú my nevieme ovplyvniť, čiže nejaký iný faktor. A tie väčšie byty je ako keby najmenej na tom trhu. OK, a keby ja som bol teraz, že idem si kúpovať nejakú prvú nehnuteľnosť investičnú, že mám nejaké peniaze odložené, budem to financovať cez hypotéku, tak akú radu by si mi dal, že mám pozerať sa na aké nehnuteľnosti, ak by som teda chcel maximalizovať svoj príjem, dať to na Booking a na Airbnb, tak čo by boli tie konkrétne odporúčania, na čo sa mám pozerať a že čo je podľa teba ten výber? Tam veľmi záleží od toho budžetu, že akým ten človek pracuje. Ak napríklad, čo veľakrát tí ľudia, ak by si to správali sami, tak im to dáva zmysel. Pri týchto vysokých cenách napríklad sa môže stať, že budú to musieť aj nejakou sumou dotovať, ale je to podľa mňa len nejaké také prechodné obdobie, že kedy tie úrokové sadzby nejak budú znovu normálnejšie. Ale ja väčšinou aj tak tým majiteľom vysvetľujem, že nie je ten game changer na mesačnom nájme, ten game changer je na raste cien nehnuteľnosti. A veľakrát my tú spoluprácu máme nastavenú tak, že my sme správca, čiže tie peniaze chodia ľuďom, tým klientom, a kde im napríklad príde obrat za rok 30 000 a dokážu si vďaka tomu obratu kúpiť ďalšiu nehnuteľnosť. Okay. A tam vzniká ten najväčší game changer, že nie, že teraz naškrapkať si z jedného nájomného a zarobiť čo najviac, ale napríklad vysedieť tú nehnuteľnosť, ktorá narastie na cene a vďaka tým príjmom z tej nehnuteľnosti kúpiť ďalšiu. Že to ja veľakrát vysvetľujem aj tým majiteľom, že to je najväčší ako keby game changer a tam vzniká najväčší majetok. Lebo to, že či budem mať o 100 eur viac alebo menej, akože samozrejme, že je to vždy lepšie mať viac, ale tá najväčší game changer nastáva presne v tomto. A myslíš si, že aj pri tých cenách nehnuteľností, čo sú dnes, že ešte má stále zmysel, hej, že investovať do tých nehnuteľností, že tak sedí tam tá matematika? Určite áno, tak už len keď používame peniaze niekoho iného, a že malo by to byť vysplácané vlastne, lebo ten úver sa raz vyspláca. Musela by nastať nejaká situácia, ktorá by bola fakt, že negatívna, aby ja neviem, že teraz to prestalo fungovať, ale ja vždy hovorím tomu ľuďom, že OK, tak keď nebude fungovať ten krátkodobý nájom, tak to vždy môžete dať do dlhodobého. Veď, OK, možno ten trh bude horší, že bude ako keby nižšie nejak čiastočne, že nižší príjem z toho, ale... Veríš tomu Airbnbčka na najbližších 3 alebo 5 rokov, akože biznis, že by sa nemalo to meniť, lebo veľa ľudí sa bojí regulácií, že sa toto prestane, zakáže sa prenajímať, ale v podstate veríš tomu, že ten krátkodobý trh tu ostane a má potenciál akože. Aký máš vlastne názor na tie regulácie, lebo však teraz sa to má sprísňovať, my sme čítali tiež viacero článkov, že tie regulácie majú nastať, či už pri kontrole tých mestských daní, čo vlastne teraz úplne nebolo, hej, takže aký máš na to názor, že čo si o to myslíš? Ja mám práve, že pozitívny. Ja som za regulácie, kľudne by som bol, aký bol nejaké, že fičko, že ročné za registráciu, lebo vieme, že potom aj tie nehnuteľnosti splňujú nejaký napríklad štandard. A rovnako aj v rámci konkurencieschopnosti, lebo tá miestna daň je pomerne vysoká, hlavne v Bratislave, lebo v Bratislave teda 3,50 alebo 3 € záleží od tej časti a že je veľmi náročné konkurovať niekomu, že keď tú miestnu daň neodvedie, keď my ju odviesť musíme, lebo to máte napríklad pri 4 ľuďoch aj 12 € alebo aj viac. Takže ja som za, lebo podľa štatistického úradu 50% nehnuteľností nie je registrovaných na miestnu daň, takže... Tu miestnu daň v podstate vyberáš online pri check-ine, alebo to si robila niekedy, že cash ti nechávali, alebo na nejaký príjmový doklad. Sme niekedy mali aj takých klientov, čo povedali, že oni to na príjmové doklady, takže jak to máš? Ty to máš zautomatizované. Jasné, samozrejme, máme to cez vás zautomatizované, či sme skúšali, že zanechaj hotovosť, poslej fotku, že hotovosť je, prišli sme doby, to hotovosť nebola. Takže veľmi ťažko sa to ako keby potom... Opratovačka mala tringelt. Potom veľmi ťažko sa to ako keby vymáhalo, takže odkedy to je online, tak je to fakt, že super. A tí hostia nedostanú inštrukcie, pokiaľ nemajú hradenú miesto, alebo je to čas rezervácie, takže a my sme teda potom to povinní odviesť, takže a nemôžeme si dovolovať, že by to niekto neodviedol, lebo to už by sme získavali veľké straty. Keby si mohol cestovať v čase a stretnúť samého seba v ten deň, keď si začal prenajímať, tak čo by boli akože tie konkrétne rady, že teraz mám ten byt, už som ho teda kúpil, hej, že vlastne mal som nejaký budget, doplatí sa to, našli som teda niečo, zariadili sme to na ten štýl Airbnb, bolo to v novostavbe, má to parking a teraz vlastne, čo by si dal ako rady, že ako nastaviť ten konkrétny proces, aby som fakt nedostal nejakú negatívnu skúsenosť na začiatku, že čo by boli tie hlavné kroky, ktoré by som mal ďalej podniknúť na to, aby som to mal že vyšperkované. Tak keby som si vedel teraz, že preposlať prístupové údaje do Rentals, tak to by bolo najjednoduchšie, lebo by som mal všetko už nastavené. Ale podľa mňa, že taký
taký najväčší základ je elektronické vstupy. Tak v podstate, že základ sú tie smart prístupy a Smart locky, ktoré sú vlastne predgenerované prístup, check-in, check-out, kedy fungujú vlastne tým ľuďom kódy, potom samozrejme je nejaký kamerový systém v spoločných priestoroch, to je jedna z tiež najdôležitejších vecí, odsledovať počet hostí, ktorý vstupuje. Stáva sa to často, že chodia akože iný počet ľudí ako nahlasia? Akože veľmi často. Hej, veľmi často, že si, ako keby mne to príde, že tí ľudia to robia úmyselne, lebo tá cena sa líši podľa toho počtu osôb a že si rezervujú pre jednu osobu a napríklad prídu 4. Iba že ten problém nastáva, že ten byt nie je pripravený pre taký počet osôb, čiže kde potom spia. Takže my preto to kontrolujeme a kontaktujeme tých hostí vlastne ohľadom toho. A jak akože to potom riešiš, že stiahuješ to z depozitov, tie bezpečnostné, čo si spomínal, alebo potom si, jak to riešiš, jak ti to doplacajú, alebo ich ideš vyhodiť, alebo? Záleží od toho, že v akej situácii napríklad na to prídeme, že, lebo to prádlo tam niekto musí doniesť, čiže musia si doplatiť, keď niekto tam musí vlastne ísť, takže takto to riešime. A samozrejme, že snažíme sa ústretovo, že keď niekto a je to napríklad nejaká chyba z bookingu, tak jasne tomu my vyhovujeme, alebo ak sú to deti, tak sa snažíme ako keby to prehliadnúť. Ale zase jasné, keď už je nejaké 17-ročné dieťa, tak to sa nedá prehliadnúť, že tam proste využíva tú nehnuteľnosť a nemá ani posteľné prádlo, lebo presne tam vzniká to, že potom príde k poškodeniam. Koľko najviac ľudí si našiel na byte, keď si tam prišiel niekedy? 15 ľudí sme mali najviac, ale bolo... Ty asi nepotrebovali posteľné. Alebo nechceli asi všetci prespať. Oni vlastne povedali, že všetci sú návšteva a že ani to nikto nebude spať. Čiže vlastne tí ľudia to tak vnímajú, že proste keď tam niekto nespí, tak sa neráta ako hosť, ale to tak nefunguje. Ten človek využíva tú nehnuteľnosť, ale prišli sme na to pomerne skoro, lebo nám prišla z takého senzoru vlastne notifikácia, že crowd risk, že je nadpočet osôb v nehnuteľnosti, tak sme to vďaka tomu odpozorovali. Okay. Ale málo sa to akože deje, lebo tým, že keď ľudia uhradia depozit, tak fakt sa snažia dodržiavať tie pravidlá oveľa viacej ako predtým, lebo predtým tam bola pomerne ťažká vymožiteľnosť toho, že ako keby dodržiavanie nejakých pravidiel, lebo ten depozit nemá byť na to, že teraz rýchlo si stiahujeme všetko, ten depozit má byť do toho, aby odradil človeka robiť nejaké porušenia pravidiel. Psychológia straty. Áno. Myslím, že v podstate tá verifikácia toho klienta, depozit a celkovo to akože zabezpečenie, ako on vidí, že je to na profesionálnej úrovni, tak sa znižuje to riziko, že v podstate zničí ten apartmán alebo že sa tam stane niečo. Radikálne. Keď vidí, že to robíš profesionálne, aj on si povie, že aha, ok, asi sa tu nebudem. Hej, lebo ľudia sa neboli, podľa mňa ľudia sa skôr boli aj firiem, lebo sa zlaknú toho, že asi teda je to nejaká firma, majú nejaký systém a pána si aj tak niekde vzadu v hlave uvedomia, že tak asi je to firma, tak ona bude mať peniaze, má súdiť na to, že keď niečo spravíme. Aspoň ja to teda tak vnímam, čiže berú to viac ako keby profesionálnejšie, ale my máme, že možno 2-3 vyhodenia ročne z tých tisícov hostí, takže snažíme sa vždy ako keby nájsť tú spoločnú cestu s tým človekom. Že aby mohol zostať, ale zase aby dodržiaval pravidlo, lebo tiež, že treba, aby... Bolo pre mňa najdôležitejšie, aby bola tá bezpečnosť nehnuteľnosti, že sa s ňou nič nestane. Ak tento aspekt je proste narušený, tak ten človek odtiaľ musí ísť a je jedno, že či on bude spať niekde vonku na zemi, proste tá nehnuteľnosť, jej sa nemôže nič stať. Jasne, chápem. Čo tak vnímam asi z tvojho hovorenia alebo rozprávania je, že keď máš všetky veci správne nastavené, systémovo a zabezpečenie a máš to proste urobené raz a dobre, tak ti to vie doručiť aj slobodu, aj keď to možno znie tak strašne, že 50 bytov, ale nie si úplne stále každý deň v krči úplne, ale vieš byť aj slobodný človek, vieš podnikať, nie je to úplne také, že teraz sa nemôžem pohnúť z miesta, že musím byť stále v Bratislave zdvihnutý telefón, že či náhodou niečo sa nestane. No, vôbec, ja napríklad nebývam v Bratislave, takže bývam hodinu od Bratislavy a nemusím tam chodiť tak často, lebo ako keby pokiaľ ten systém funguje, tak ja nemám dôvod tam chodiť, že, lebo veľa napríklad aj tých správcov, tak oni vnímajú, že teraz keď zbehnú, neviem, vymeniť baterku alebo do nejakého zámku, alebo teraz zbehnú fixnúť niečo do bytu, tak si myslia, že aká som ja pridaná hodnota, že čo som spravil, iba že ono si to podľa mňa vždy treba rátať na tú hodinovú mzdu, že keď napríklad moja hodinová mzda je nejaká a dokážem robiť veci, ktoré ako keby tú firmu posunú vopred niečím iným, nejakou inou aktivitou, tak ja nemôžem robiť veci takéto, že fixovať. Na to sú tam proste tí zamestnanci, ktorí majú na to
svoju úlohu, majú za to svoj plat, aby to vlastne vyfixovali. Takže ja skôr chodím ako keby na kontroly. Že tých bytov, alebo presne prebranie nových bytov, dohadovanie zmluv a to fungovanie celej tej firmy. A máte aj vlastne také, že firemnú klientelu, alebo nie úplne? Že chodia k vám aj firmy, či pomenej? Chodia pomerne dosť. Čiže Aj dlhšie pobyty? aj samozrejme dlhšie pobyty. A to si veľa ľudí napríklad neuvedomí možno pri menšom počte bytov, ale už len to vystavovanie faktúry je, že pri 10 bytoch napríklad, že je to extrém. Ja keď som pozeral, tak my máme vlastne od začiatku, a teraz aspoň teda minulý rok sme mali okolo nejakých 600 alebo 700 faktúr vystavených, čo niekto musí spraviť. A to, že u vás je to super, to, že vlastne on si vypíše sám údaje. Aj keď napríklad niekto nám napíše údaje do správy, my mu povieme, že prosím vás, tu je link, vyplňte si ho a my na jeden klik generujeme faktúry, čo dokáže že veľmi uľahčiť presne tú prácu. Sú hodiny práce a tým pádom sa mu to aj cez software odošle a on to dostane, stiahne si to priamo, nemusí čakať na účtovničku. To vlastne máte asi aj pri tých rekreačných poukazoch, nie? Že to je asi rovnaká psychológia. Neviem teda, že či u vás to je tak často využívané alebo viacej v rekreačných oblastiach, ale v tej Bratislave akože za nás my máme celkom dosť tých rekreačných poukazov, kde tí ľudia chodia na nejaké tie dovolenkové pobyty aj do Košíc, do Bratislavy a tak. Áno. Aj rovnako tiež tak pociťujeme, že tí ľudia proste cestujú, že keď sú nejakí väčší zamestnávateľ, majú ten benefit, tak chodia. Čo je vlastne medzi teba ten najväčší rozdiel, že ako ty teraz rozmýšľaš na tú firmu, že kto reálne uspela, že kto buduje firmu a niekto, kto si akože privyrába, že čo je ten mind shift toho, že by to začali, akože, že by to mali ľudia navnímané? Akože ťažko povedať, lebo niektorí ľudia sú takí hustleri, že proste majú radi veľa vecí proste robiť. Ale ja mám tak, že proste keď mám jednu prioritu a že keď už som aj, lebo to je aj záväzok voči tým majiteľom, že keď ja už som raz zobral ich nehnuteľnosť, tak ja teraz nemôžem povedať, že OK, ja už sa tomu nebudem venovať alebo niečo, že iba tak čiastočne, lebo to je presne problém, že ak sa tomu niekto nevenuje naplno, že ten fokus mu proste odtiaľ utečie, takže ja to vnímam aj ako záväzok voči tým teda majiteľom, že som mi slúbil, že to sa o to budem starať. Takže. Keby si mal jedno také pravidlo, jednu zásadu, ktorú by si rád, alebo na ktorej staviaš tento biznis, tak čo to je? Čo je tvoj rozhodovací kompas v tom celom? Kedy sa ti to oplatí, kedy sa ti to neoplatí, čo si ochotný obetovať, čo nie si ochotný obetovať. Lebo predsa ľudia, možno nie každý, že asi štatisticky je menej ľudí, ktorí majú tých 50 nehnuteľností a ktoré majú také portfólio, takže môžeš pozerať aj to, že jak ty sa pozeráš na veci, že tvoj pohľad a že vlastne, keď majú nejakú ašpiráciu byť tam, kde si dnes ty, hej, takže ako sa na to musia pozerať. Že hlavne na začiatku je tam veľká obeta, že čo ja ale pri každom podnikaní, že treba veľa obetovať, lebo teraz napríklad ten stav je, že pri 50 nehnuteľnostiach je to proste, že fajn, že tie veci fungujú, iba že veľakrát nefungovali a trebalo vlastne nájsť tú cestu, čiže je to konzistentnosti a ochote investovať pomerne, že veľa peňazí, lebo ono sa to nezdá. My napríklad, keby nemáme vlastné nehnuteľnosti, tak to fungovanie by bolo veľa ťažšie, lebo tam je tá marža najlepšia vlastne, tým, že nemusíme sa s nikým deliť o nejaké vlastné percentá. Takže to vnímam, že teda mať otvorenú peňaženku, lebo tuto nikto... Ja som to hlavne pochopil na tom, keď som robil vo financiách, tam bolo, že veľa vecí sa zdieľalo spolu, veľa nákladov. A keď som tam vlastne skončil, tak potom som prišiel sem, no tuto neviem s kým zdieľať. Že vlastne keď príde úhrada mzdy x 10 000, tak vlastne ja to musím spraviť. Čiže ak chce niekto fakt, že pre neho vo veľkom, tak musí prevziať zodpovednosť. Hlavne za tých ľudí, že nedá sa teraz žiť na hrane. Proste, že musí mať aj tie rezervy poriadne na výplaty a aj na všetky veci. Ale to je tak pri každom podnikaní. Čo by si odporučil človeku, napríklad, ktorý nemá žiadne skúsenosti a celkom sa bojí, ale chce robiť ten biznis, hej? Tak sú dva body, že teda bude osloviť nejakú spoločnosť, ktorá sa presne venuje tejto správe krátkodobých ubytovanie, alebo teda potom, keď sa sám rozhodne, teda, že vidí v tom nejaký potenciál, víziu, tak podľa mňa je najprvé, že základná vec nejaký systém, ktorý funguje, čiže ideálne nejaký software, aby sa dokázal pripraviť aj na ten rast, že aby sa potom nemusel učiť teraz za jazdy, ale že už ako keby má navnímané tie veci a vy viem, že dokážete aj poradiť tým novoprenajímateľom, že keď využívajú váš software, že dávate im tam veľa ako keby benefitov, aj napríklad na tie otváranie tých dverí spodných, že im dokážete toto tiež zabezpečiť. Takže to je asi také odporúčanie moje. Mňa ešte zaujíma vlastne, že si spomenul tie akože firmy na správu, že čo by si mali ľudia možno pozrieť pri výbere tej firmy, že ako si vyberú tú správnu, čo sú nejaké tie kritériá, ktoré by si mali zvážiť, alebo že ako sa porovnať s tou konkurenciou. Je podľa mňa dôležité si
nie len prerátať napríklad výšku provízie, ale prerátať si aj aká je cena za upratovanie, lebo napríklad veľa firiem má nastavených tak, že možno majú nižšie nastavenú províziu, ale majú vyššie nastavené upratovanie, alebo vedia, že nejaká priemerná izbonoc, aká je v Bratislave, a vedia, že môžeme si dať nízku províziu, lebo zarobíme na tom upratovaní, lebo tam si na tom nadhodíme. Čo v mojom ponímaní nie je úplne férové, lebo proste keď máme, napríklad v januári máme 14 upratovaní a napríklad ten obrad je radikálne nižší ako v iných mesiacoch, tak ten správca má viac menej rovnaký príjem, lebo zarobil na tom upratovaní. Ale mne to príde, že keď proste zlý mesiac pre majiteľa, tak aby sme mali zlý mesiac aj my. Čiže zdieľame presne tú férovosť a to riziko. Január, február bývajú pre nás ako keby najťažšie mesiace v období, ale vždy sa na to snažíme pripraviť cez to leto. Nie je to, že by sme boli nejak v mínuse, ale viac menej sme na nejakých nulových číslach, že január, február. A my tie mesiace hlavne využijeme na malovanie bytov, nejaké vylepšenie, alebo vieme, že v tejto najmenej každého boli. Že keď má bloknúť byt. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Takže toto bol vlastne náš nový formát podcastu a pokiaľ sa vám niečo také páči a pokiaľ vám to reálne dalo tú hodnotu, tak budeme radi, ak nám túto spätnú väzbu zanecháte či už odberom alebo nejakým lajkom na toto video. Veľmi nám to pomôže a nás to bude motivovať pozývať si ďalších prenajímateľov a ďalších hostí, aby sme zistili, ako oni majú nastavené procesy, ako to u nich funguje a čo vy viete možno zlepšiť vo vašom podnikaní.